Uh, priamo... Akože nápad. Áno. Ja teraz predstavujem Jakuba, jak je doma, vieš, v Dubnici a pozerá a už iba tlačí a dáva na stenku, Áno, ja mám na stenku červené čiare, oné tie nitky, aby som si pospájal v súvislosti. E, hej, že chvíľku, že, a, a potom nie. Yeah. A potom holokaust. Musíš si oddychnúť. Čo hovorí drabík o fašizme? E. Je. Ešte raz, čo bola otázka, aj ja na plat, mi príde. Hej, nie, niekedy áno, niekedy sa stane, že niekto, niekto povie niečo a ty si povieš, to je jaká blbosť, že, že šak, keby, a dáš si tomu, k tomu nejakú analogiu a ja si to už potom akože buď zapíšem alebo niečo a, uh -huh. a akože nie, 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 nie je to také, že aha, že takáto uh -huh. radosť, ale že rozmýšľaš nad tým, že prečo, prečo to takto povedal uh -huh. a už že čo za tým vidí a už si to dáš do inej súvislosti a potom ti tak vznikajú nejaké akože, vtipy. Teraz prichádza moja obľúbená otázka, ale opýtam sa ťa ju, lebo... Čo ty a stand up? Mi... <laughs> a, nie, nie, nie.